Blchy a Mikuláš. Keď vonku sniežik svet zabieli a mráz štípe oči nos, to blchy ešte nevideli, že zima vie tiež pre radosť celý upraviť náš svet. Zovšadiaľ počuť výskot a smiech a na každom kopci sa sánkujú deti a šmýkajú sa na ľade z mláky a na každom kúsku bielej lúky stavajú veľké snehuliaky. Ten zimný čas má svoje čaro, keď mamka nás čaká s teplým čajom, čo zahreje nielen v brúšku, ale aj ruky a nôžky zrazu, zmrznuté od snehu, mrazu, sa zahrejú doma večer, keď vonku už na svet sadla tma, ktorá sa v noci so snehom hrá. A naše blchy maličké sedia si ticho na poličke a pozorujú tieto divy, ktoré s tým svetom našim milým spravila zima mrazivá. Raz jedna, raz druhá zazýva, sú radi, že oni sú v teple a nemusia vonku na ten mráz. Čakajú zvedavé, čo večer bude, lebo vraj príde Mikuláš. A ozaj, už prišla táto chvíľa, keď mamka s deťmi očistila čižmičky mokré od snehu a do okna ich hneď uložila. Naše blchy už boli v strehu. Nechcú prepásť, čo sa stane, veď do čižiem vraj v tichu noci Mikuláš svojou rukou vloží sladkosti vraj nevídané. Preto tie blchy hneď hop a skok z poličky skočia na oblok a v teplých čižmach schované čakajú, čo v noci nastane. A deti s mamkou už išli spať. Aj ocko už prestal pracovať a tiež sa pobral do postele. Len zvedavým blchám dnes spánok nejde. Čakajú, či dnes ozaj príde Mikuláš s množstvom sladkostí, keď noc sa v byte rozhostí. V čižmách je teplo a veľmi mäko a ticho v byte aj čas sa vliekol pomaly a v pohodlí teplých čižiem aj blchy už skoro zaspali, keď zrazu... Čo to? Zrazu sa pohla celá čižma. V tme sa nič vidieť blchám nedá, len cítia, že blíži sa k ním ruka a zrazu beda. Sypú sa na nich sladkosti a orechy a mandarínky. Neleniac blchy hneď skokom rýchlym vyskočili z čižmy veru a očka malé do tmy derú. Nech vidia, kto to tie čižmy plnil. No nevidia blchy v tej tme veľa, len červený plášť, čo sa zavlnil a zmizol rýchlo. A znova iba veľké ticho naplnilo nočný byt. Tak teraz sa už aj blchy rozhodli, že pôjdu spať a sľúbili si, že o rok zasa budú tu čakať na Mikuláša.